mali by sa splniť do roku 2015. Cieľov prvý je odstrániť extrémnu chudobu a hlad, dosiahnuť základné vzdelanie pre všetkých, presadzovať rovnosť pohlaví a posilniť úlohu žien v spoločnosti, znížiť detskú úmrtnosť, zlepšiť zdravie matiek, bojovať s HIV, AIDS, maláriou a ďalšími chorobami, zaistiť udržateľný stav životného prostredia a budovať svetové partnerstvo pre rozvoj. My si prejdeme tie jednotlivé ciele a takisto k ním spravíme nejaké aktivity. V tejto prezentácii si najprv priblížime všetky a potom teda budeme robiť aktivity a budeme sa praviť, že ktorému cieľu tá aktivita by mohla smerovať. Znížiť extrémnu chudobu a hlad. Tam máte napísané, že extrémna chudoba je to vtedy, keď ľudia žijú z menej ako $1 na deň. Keď ste si predstavili, že máte príjem do rodiny $1 na každého člena rodiny a musíte za to zabezpečiť všetky životné potreby, tak asi je to pre nás nepredstaviteľné. V extrémnej chudobe žije 1,2 miliardy ľudí. Dosiahnuť základné vzdelanie pre všetkých, to, čo nám prípada samozrejme, nie je samozrejme všade vo svete, už pani Maťková o tom hovorila. Tu aj keď sa pozriete na tú nástenku, máme tu také obrázky z afgánskych škôl. Mnohé deti z rôznych príčin nechodia do školy a aké sú to príčiny, to si znova ukážeme v aktivitách a možno si aj tak zážitkovo vyskúšate, ako je to ťažké dosiahnuť nejaké vzdelanie. Presadzovať rovnosť pohlaví a posilniť úlohu žien v spoločnosti. Nie všade ženy majú rovnaké postavenie, musia veľmi budú bojovať za svoje práva a znova si ukážeme na jednom dokumente, ako je to vôbec len s takým právom na vzdelanie žien. Znížiť detskú úmrtnosť. Ročne umiera na následky rôznych chorôb, podvýživy, hladu len deti do 5 rokov, asi toľko, koľko je obyvateľov našej republiky. Cieľ na to zlepšiť zdravie matiek, ktoré takisto zomierajú počas tehotenstva, pri pôrode, znova na dôsledky podvýživy, nedostatočnej lekárskej starostlivosti, ešte sme nespomenuli napríklad nedostatok pitnej vody, čo s tým teda súvisí. Ďalším cieľom je bojovať s HIV, AIDS, maláriou a ďalšími chorobami, ktoré sú teda dôsledkom je tá vysoká úmrtnosť. Siedmym cieľom je zaistiť udržateľný stav životného prostredia. To je cieľ, ktorý aj u nás teda hovoríme, že potrebujeme zlepšiť životné prostredie a robiť niečo preto, aby životné prostredie sa ďalej neničilo a skutočne, aby ten trvalo udržateľný rozvoj sa dal zaistiť. No a posledným cieľom, ktorý je budovať svetové partnerstvo pre rozvoj, to znamená, aj keď máme pocit, že sa nás to netýka, týka sa nás to a je potrebné, aby skutočné rozvojové a rozvinuté krajiny, alebo teda rozvinuté krajiny podali pomocnú ruku týmto rozvojovým krajinám a vybudovali partnerstvo, ktoré umožní naplnenie týchto miléniových rozvojových cieľov. A možno taký ten prvý krok, ktorý sa dá urobiť, je aj to, čo dneska tu sa udeje, pretože základom toho, aby sme niečo urobili, je poznanie a
my dúfam, že teda dospieme tu k takému poznaniu mnohých vecí, ktoré nám teda boli neznáme.